A v tejto chvíli sa presunieme do dávnych čias, keď dobro víťazilo nad zlom. Som dobrá vidla. Bol raz v jednej neznámej a vzdialenej krajine práve tu krásny princ. Som krásny princ. Boli tam i škaredé sestry. Som škaredé sestry. A sestra škaredé sestier Popoluška. Som Popoluška. Sme také šťastné, že môžeme ísť na bál. Som taká smutná, že mi môžem ísť na bál. Popoluška, vyjdeš na slavnostné šaty. OK. Sme také šťastné, že budeme môcť tancovať s krásnym princom. OK. O nie, čo neskôr? Som taká smutná. Nebuď smutná, som dobrá vidla. Ó, ako si ma nasprašila. Prečo si smutná? Nemôžem ísť na bál. Ale ty tam môžeš ísť. Ale ja tam nemôžem ísť. Ale ty tam môžeš ísť. Ale ja tam nemôžem ísť. Ale ty môžeš. OK. Dám ti krásne šaty. Ó, aké sú krásne. Dám si strekáte ponožky. OK. Dám ti zlaté topánky. Ó, aké sú krásne. Môžeš ísť na bál, ale musíš sa vrátiť o pomoc. OK. Je spor na bále. Som krásny princ a som taký pekný. Si taký pekný. Viem, zatancujem si s tebou. OK. Žiadime. Som taká šťastná. Som taký krásny. Som dobrá vila. Pardon. Zvoní zvon, bim bam bom. Tak nie, značila som topánku, ale musím sa vrátiť s konečnou moje topánky premenia raz. Aha, stretila topánku, musím hneď, lebo sa s tým chcem poženiť. Na sledujúci deň. Som taká smutná. Som dobrá vila. Pardon. Potom krásny princ prišiel do domu a bol taký krásny. Si krásny. Viem, ste také škaredé. Ja viem. Priniesol som ti topánku, chceš si ju skúsiť? Je mi dobrá. Nie, nie je ti dobrá. Ale áno, je mi dobrá. Nie, nie je ti dobrá. Chceš skúsiť do banku? Okej. Je ti dobrá. Som taká šťastná. Som taký šťastný, vezme si ťa za ženu. Okej. Žiadime. Som taký krásny. Som taká šťastná. Som dobrá vidla. To sa vie. A žili šťastne a mali veľa detí. Okej. Máme menšie problémy a zaberá nám to viac času.
Nie je to z toho, že nie je to dobrá organizácia, to si nemyslíte, veď sme najslavnejšia jeda na obchodnej akadémii. Takže ani sa tak nemusíme ospravedlňovať, lebo to v podstate nie je naša chyba, viete, ak no. Pleskajme, ne? A poďme, nie? Štvrtá A, hej! Štvrtá A! V tejto scénke máte možnosť poznať rôzne, ťažké, niekedy aj ľahšie osudy mnohých ľudí. Mi sa páči. Uprostred parku stojí jedna stará lavička. A to si veľa toho pamätá. Ľudia si ju ani nevšímajú, keď idú okolo. Zbadajú, sadnú si a keď si odýchnú, odchádzajú preč. Lavička len ticho stojí a naďalej ostáva nemým svedkom mnohých ľudských životov. A že sú to ľudia rôznorodí, veselí, smutní, mladí i starí.
Юма, на скошко, это смешанное ушко, мам. Он с русом, ара-царан, с умором и пресафушка. Всетки дети рады, а мам, то и весело, на скакушка. Takže, milí rodičia, milí profesori, vážení ďalší účastníci tohto programu, chceli by sme vás upozorniť, že tento náš výborne nasvičený program sa niesol v duchu trapnejší vyhráva. Tak, blíži sa záver dnešného večera. Mali by sme to poriadne roztočiť. Roztočiť znamená roztancovať, rozveseliť a zabaviť sa. Tak poďme na to. Да.